Nachádzame sa v Eurove, kde prebieha edukatívna litografická výstava, ktorá je zameraná na ukážky 200-ročnej tlače, ktorá sa používala historicky. S pánom Marianom Komáčkom tu každý deň prebieha ukážka tlače. Marian, máš rád litografiu? Tak litografia je moja najobľúbenejšia technika momentálne. Ako si sa k tomu dostal? No, na strednej škole sme začínali s litografiou a potom na vysokej. Len po vysokej škole som zohnal starý list a vlastne som skúšal a mal som hrozne veľa kamarátov, ktorí sa venovali litografii, takže som sa niečo naučil a stále ma to drží. Je veľmi pekné od teba, že snažíš sa ukázať ľuďom, akým spôsobom sa 200 rokov tlačilo. Tešíš sa z toho? No teším sa z toho hlavne, lebo ľudia nevedia, že ten výtlačok za výtlačkom je pracný a každá farba sa musí zveličiť, to oni myslia, že to vyletuje len tak. A preto si myslím, že je dôležité, aby si to všimli, že není to len také jednoduché. Ľudia sa pýtajú na tvoj špeciálny pomalovaný klobúk. Tak ja všetko možné pomalujem, čo vidím, takže aj topánky, aj klobúky a tak, ale v podstate, keď tu niekto robí niečo, tak musí byť vedúci, tak musia ho vidieť, že toto je ten vedúci a ten klobúk. Ďakujeme, že sa na ukážky tejto takmer zabudnutej tlačovej techniky podujal a v tvojej práci ti prajeme aj naďalej veľa zdaru. Ďakujem veľmi pekne.